Keď sa ľudia začnú baviť o historických osobnostiach, väčšinou zaznejú mená ako Alexander Macedónsky, Napoleon, Einstein alebo Leonardo da Vinci. No dejiny netvorili len tí najslávnejší. Mnohé kľúčové objavy, hrdinské činy či inšpiratívne príbehy patria ľuďom, o ktorých väčšina z nás nikdy nepočula. A práve preto sa dnes pozrieme na 10 fascinujúcich osobností, ktoré pozitívne ovplyvnili svet, no neprávom ostali v tieni slávnejších mien. Ľudmila Pavličenko. Mladá ukrajinská študentka histórie, ktorá sa počas druhej svetovej vojny stala jednou z najlepších ostreľovačiek v dejinách. Mala na konte 309 potvrdených zásahov nacistických vojakov. Počas vojny navštívila aj USA, kde ju Eleanor Roosevelt nazvala hrdinkou. Pavličenko bola dôkazom, že hrdinovia sa nerodia len v generálskych uniformách. Niekedy sú to obyčajní ľudia, ktorí sa rozhodnú postaviť zlú čelom. Sophie Scholl. V nacistickom Nemecku bolo nepredstaviteľné postaviť sa Hitlerovi, ale 21-ročná Sophie Scholl to urobila. So svojou skupinou priateľov z univerzity vytvorila hnutie Biela ruža a šírila letáky proti diktatúre. V roku 1943 ju zatkli a popravili gilotínou. Jej posledné slová boli: také krásne slnečné ráno a ja musím odísť. Ale čo na tom? Smrťou platím za to, že poviem pravdu. Dnes je jej meno symbolom civilnej odvahy. Joseph Henson. Narodil sa ako otrok v USA, no ušiel do Kanady, kde sa stal kazateľom, spisovateľom a aktivistom. Jeho autobiografia sa stala inšpiráciou pre slávny román Chalúbka strička Toma, ktorý prispel k zmene verejnej mienky o otroctve. Henson pomáhal stovkám ďalších otrokov utiecť na slobodu. Jeho životný príbeh ukazuje, že aj ten, ktorý sa narodil v neslobode, môže svojimi činmi meniť dejiny. Ada Lovelace, dcéra básnika Lorda Byrona, mala neuveriteľný talent na matematiku. Spolupracovala s Charlesom Babbageom, tvorcom prvého mechanického počítača. Ada Lovelace napísala prvý algoritmus určený na spracovanie stroja. Dnes by sme povedali, že napísala prvý počítačový program. Vo svojej dobe ju považovali za excentrickú dámu, no dnes ju poznáme ako priekopničku informatiky. Fritz Hauber. Fritz Hauber je rozporuplná osobnosť. Na jednej strane vyvinul metódu syntézy amoniaku, ktorá umožnila vyrábať lacné hnojivá a tým zachránil miliardy ľudí pred hladomorom. Na druhej strane pracoval aj na vývoji chemických zbraní počas prvej svetovej vojny. Napriek temnej stránke jeho práce sa odhaduje, že vďaka jeho objavu dnes existuje viac než polovica svetovej populácie. Haber je príkladom toho, že aj vedci môžu byť hrdinami a antihrdinami zároveň. Vera Rubinová. V astronómii bola dlho ignorovaná, no jej pozorovania galaxií ukázali, že hviezdy sa pohybujú inak, než by mali podľa známej fyziky. Rubinová dokázala, že vo vesmíre musí existovať niečo neviditeľné, a tým je temná hmota, ktorá tvorí väčšinu hmoty vo vesmíre. Jej objav obrátil našu predstavu o kozme hore nohami, no Nobelovú cenu nikdy nedostala. Mary Anigová. Mary Anigová, chudobné dievča z pobrežného mesta Lyme Regis v Anglicku, mala neuveriteľné oko na fosílie. Ako tínedžerka objavila prvý kompletný kostrový poznatok ichtyosaura a neskôr plesiosaura. Tvory, ktoré už navždy zmenili naše chápanie histórie života na Zemi. Hoci nemala formálne vzdelanie a kvôli pohlaviu ju vtedajší vedci podceňovali, jej nálezy položili základy modernej paleontológie. Ignác Semmelweis. Ignác Semmelweis bol lekár z Uhorska, ktorý si všimol šokujúcu súvislosť. Ženy v nemocniciach umierali pri pôrodoch oveľa častejšie, ak ich vyšetrovali doktori priamo po tom, čo vykonali pitvu. Navrhol jednoduché riešenie. Umývanie rúk v roztoku chlóru. Dnes to znie samozrejme, ale vtedy mu kolegovia neverili a zosmiešňovali ho. Semmelweis sa stal terčom posmechu a nakoniec zomrel v ústave pre choromyselných. No jeho objav zachránil milióny životov. Abu al-Qasim al-Zahravi. Na západe takmer neznáme meno, no v medicíne mal zásadný vplyv. Al-Zahravi pôsobil v dnešnom Španielsku a napísal encyklopédiu medicíny Al-Tasrif, ktorá sa používala v Európe ďalších 500 rokov. Opísal desiatky chirurgických nástrojov, ako prvý popísal pôrod kliešťami či metódy liečenia zlomenín. Jeho práca prežila stáročia a stala sa mostom medzi antickou a modernou medicínou. Norman Borlaug. Bol to americký agronóm, ktorého meno pozná len málo ľudí, no jeho prácu cítime všetci. Vyšľachtil nové odrody pšenice, ktoré boli odolné voči chorobám a prinášali oveľa väčšiu úrodu. Jeho práca spustila tzv. Zelenú revolúciu, ktorá zachránila stovky miliónov ľudí pred hladom v Ázii a v Afrike. Borlaug dostal Nobelovú cenu za mier, no nikdy sa nestal celebritou. Bol to skromný muž, ktorý jednoducho veril, že nikto by nemal zomierať od hladu.
Dejiny si často pamätajú mená generálov, cisárov a kráľov, ale práve spomínaní vedci, aktivisti a neznámi hrdinovia zmenili svet možno ešte viac. Vďaka ním žijeme v bezpečnejšom, zdravšom a slobodnejšom svete. Keby sme ich nepoznali, možno by sme dnes žili úplne inak. To by bolo na dnes odo mňa všetko. Moje meno je Perín a my sa vidíme pri ďalšom videu.